Krásny večer ti želám, kráska, takže poďme do výzvy. Dúfam, že si sa zapojila. Keď nie, tak máš ešte možnosť. Pošlem ti vzorky zdarma. Daj mi like, zdieľaj a chcem vzorky zdarma a ja ti obratom pošlem vzorky. Takže poďme na to. Prvý kelínok je vlastne čistenie. Čistenie je dôležité pre pleť, ako keď si umývame aj zuby, ráno aj večer, aby tá pleť napredovala a bola vyčistená od toxínov. Čistítko sa dá použiť ako čistenie. Urobíte si 4 bodky na tvári z prvého kelínka, zmiešate s vodou a potiahnete to až na tvár. Kto má čas, tak si nechá to pôsobiť 5 minút naspoň. Všímajte si tú pleť, čo to robí s tou pleťou. Či vás to štípe, či je rozjasnená, lebo obsahuje to vitamín B, nacín, ktorý krásne rozjasní tú pleť. Je to vhodné pre ľudí, ktorí majú problémy s pleťou, rýchlo červenajú alebo majú sklon pigmentovým flakom. Takže urobíte iba 4 bodky a zmiešate s vodou, potiahnete to na krv, necháte 5 až 10 minút pôsobiť. Kto môže 10, nechá 10, ale aj večer dámy, takže to zvládnete. Obsahuje to aj resverator, ktorý krásne, je to antioxidant, ktorý je zapuzdrovaný s vitamínom C. Bojuje proti žilkám roztiahnutým a začervenanosti. Takže poďme na to a poď do výzvy. Maj krásny, úspešný deň.